Dnes sme sa vybrali za rodinou trošku, takže prečo nevyužiť a ísť na tenis. Že tenis ala Veľký Šariš. Ja síce nehrám, lebo však som dochramaný, ale však sme na východze. Ako sa ti hralo, Anička? Porozprávaj. Dobre. Áno? Daj ešte raz. Klapka 2. Anička, ako sa ti hralo? Výborne. Najlepšie? Výborne, najlepšie na svete. No vidíš. Ever. No. To bol zápas.